Ahojte ľudia, poďte si s nami otestovať túto jahodovú sépiovú kosť. Som hrozne zvedavý, či nám bude viacej chutiť ako tá obyčajná. Tu je nejaké zloženie a takto sa otvára. Takže keď som si otvoril, tak vyzerala hrozne ružovo. I na tom taký jahodový prášok ako keby. Tak to vyzerá. Inak kúpil som ju v Kauflande za 2 eurá. Takže ak chcete, tak kľudne bežte do Kauflandu. Tuto chcela panička poukázať na to, že to farby a tuto nám to už pripevnila do klietky. Takže ďakujeme, že ste si pozreli toto video a my vám za možno mesiac alebo za týždeň, 2 povieme, či nám chutila alebo nie. Daj like, odber a do komentára niečo pekné napíš. Takže zatiaľ ahojte.